A ona už nie sme. A my to máme podávané. Jo, za chvíľu príde. Babka. Áno, veď my ho máme na starosť. No dobre, no. Kamaráti späť na to? Poď si sa. Vydá? Nebude preberať zajtra veci? Ne, ne. Podľadnený brán. Tak, Vinček kde? Vinček kde? Áno, už sú na ceste. Pozor. Chcel by som vám povedať, aby ste mysleli na seba. Teraz tu už nie je ja, Roberta, ja, Oliver, ale my dvaja, Roberta a Oliver. A nezabudnite ani na svojich rodičov, pretože sme sa snažili, čo sme vedeli, dať s vám to, čo sme vedeli a čo sme mohli. A viem, že to vy vrátite svojim deťom. Ľubím vás. Milí rodičia, vážené vaše deti, vedené vzájomnou čistou láskou sa rozhodli spojiť svoje životy. Mne sa dostalo cti v mene mojich veľmi dobrých a veľmi priateľov Evky a Patrika, rodičov Denika, pripraviť tento krátky príhovor k manželov. Viete, ja nebudem hovoriť o prekážkach, ale o prekonávaní, pretože prekážok je toľko, koľko si ich človek sám postaví do cesty. Rozhodnite sa zdieľať spolu tú najväčšiu a najsilnejšiu vec, ktorou je váš spoločný život. Je to váš život, vaša zodpovednosť a najlepšiu vec, ktorú vám môžem povedať, je buďte stále sami sebe. Manželstvo nie je vyvrcholenie manželstva lásky, je to len počiatok zväzok dvoch ľudí, ktorý má vyúctiť najdôležšieho priateľstva a jeho prežívania. Je to súcitný vzťah, kde jeden ochotný úplne nezištne pomáhať druhému, ponoriť sa hlbšie do seba, získať vlastnú nezávislosť a dokázať byť viac sám. Presne ako dva stromy, ktoré rastú samostatne, ale blízko seba, dva piliere totožného chrámu, ktoré držia tú istú pevnú strechu. Je pokračovanie života ve vašich deťoch a teda zmyslom životom samotným. Radosť, ktorú spôsobíte jeden druhému, má úžasnú vlastnosť. Je odrazom, neoslabuje, ale vracia sa a znásobuje. Nie je vašou úlohou meniť a vychovať jeden druhého, ale milovať ho celý život tak, ako dnešný deň, pretože to je jeho vlastná jedinečnosť. Zodpovednosť za vaše vlastné emócie patrí vám osobne, pretože ste každý z vás zodpovedný za nájdenie vlastného šťastia a spokojnosti a nie ten druhý pri nachádzaní vlastnej spokojnosti vlievate do vlastného vzťahu. Buďte jeden druhému pripravení úplne sa otvoriť a dôverovať. Hľadajte spoločné ciele a vízie a netrápte sa kvôli hmotným veciam, majetkom a peniazom. Strážte, aby ste sa nestali rukojemníkmi vlastnej minulosti, pretože prítomnosť chybám z minulosti je ako kotva, ktorá vás nepustí ďalej plávať. Odpustenie totiž znamená slobodu a takisto vzájomných vyčítiek a analyzovanie minulosti prevežte lanom kotvy a vyberte si stále len lásku a priateľstvo. Prajem vám všetko dobré v spoločnom živote a rada by som vám odovzdala symboly, ktoré vás sprevádzajú životom. Svetlo. Múdrosť.
John Murray. Ja mám sorry, to som myslel. Zároveň tým, ktorí sú po česky a... A ešte už iba drobnosť, na ktorú som zabudol pred chvíľou, a to je to, že síce máme menovky a máte nejaké teraz miesta, ale boli by sme radi, keby ste na tých miestach nepostávali po celý čas, ktorý môžete si dať ktorékoľvek miesto vám vyhovuje a porozprávali sa aj v rámci tých slov. Je dostatok voľných miest na to, aby ste popreskupovali svoje vnútorné všetky. Dobre, ďakujem a prajem vám. Tak, áno, to nemôže alkohol, tak máš šťastie, pretože je to nealkoholické. Na zdravie. Na zdravie. Na mladovázelo. Haló. Dobre, tak ja mám toto. Máme dekoratívne. Ježiš, to nedávaj. Tak to mám požičané. Pán Velich, a vy ste tu za čo? Nepočuje? Pán Velich nepočuje, ešte nereaguje. Pán Velich. Jablkový? Dobre. No daj mi pohár, ja ho odnesem na stôl, dobre? Ak si sa už napil. Aká si ty krásavica. No daj sem pohárik. Tak. Dobre. Všetky si vás nafilmujem, však ste krásne. A ty sa ku ním postavíš? No dobrý ste. A ty sa poď postaviť. Výborne. Chlapča si ešte aj srandu z vás robí. Tak dávam ju opäť sa Som funny, ako som idem. Máš ako si deti funny?
Pozor na tú palicu, neby si nepichol do oka. Čo to je? Kde to má? Teraz má ako si dať dať. Nechci si dať? Jej. Ukážte to mi. Áno. Jej. Dobre. Joj, ďakujem. A ja mám, pozri, aha. Zbalíme sa aj s maminkou, aj s Edom a ideme domov a už sa nevrátime. To by si chcel? Sa budem chovať slušne a pekne, budeš dobrý, alebo ideme domov. Áno, budeš dobrý? Dobre, ruku na to. A pusu za to. Pusu za to. A utekaj za chlapcami. A slušne. A mixtou či ako? Prosím. When I saw the little snip in the video on those guys, that was funny. Yeah, that seemed funny, but then when it had the little kid in it, they said that's traumatizing the video. For sure. And then you'd be heaps embarrassed, but you're wearing one of those stupid props. I just realized. It's alright. Must be always one feel like Took the bunny ears on to get loose. now look at the captain hat. Voňam mliečkom. Ježiš, Pátek, tu mám niečo, čo treba dať preč. Ešte si dáš? A asi ešte aj s tým piračkou nejako si budem plánovať tie zaškolovacie jazdy. Myslím, že nejaké 3 zaškolovacie. A sú tam také tie otázky, čo som Carmen Dážďa. Marko je najlepší. Pozri sa, tam má moju kameru. Filipko. Však hovorím, do nich nám nájde taký dokonalý. 500 € majú svojho tata, 500 € majú od tvojej mami. Čo to je? Môže byť.